A potom vlastne aj do toho rodinného podniku prišli presne také tie otázky, že už som mala nejaké skúsenosti. Ja pracovala som s manželom, teda manžel ešte stále pracuje v tejto rodinnej firme. Už som začala mať nejaký svoj pohľad, ako by sa mali veci riadiť, riešiť a tým pádom, že som chcela presadiť aj ja nejaké svoje. Samozrejme, brala som tú firmu ako našu vlastnú, čiže brala som to tak aj, že ja mám nejaké, povedzme, že rozhodovacie právo, alebo mám právo vyjadriť nejaký ten svoj názor. A často som sa stretávala s odmietnutím. Hej, lebo ak niečo fungovalo 20-30 rokov takto a sme tu, kde sme, tak to musí fungovať aj naďalej rovnako, alebo teda, že sa nebudú diať nejaké zmeny. A toto boli také otázky v tom rodinnom podniku, kde som ja riešila, že vlastne, že ako sa postupuje, že v čom sú iné tie rodinné podniky. Presne tie generačné rozdiely, kto vlastne môže byť nejaký nástupca, lebo ja mám aj dvoch súrodencov, aké predispozície by mal mať ten nástupca. A to bola téma, ktorú som ja veľmi ťažko vyhľadávala. Nejaké informácie vzhľadom na to, že na Slovensku ešte vlastne 10-15 rokov dozadu nebola téma generačnej výmeny taká aktuálna. Čiže ja som tak ťažšie vyhľadávala tie informácie a pochopila som, že to je naozaj jedna samostatná veda v rámci biznisu, lebo okrem biznisu sa tam naozaj rieši aj veľmi veľa vecí, vstupuje strašne veľa emócií. Strašne veľa emócií do toho vstupuje a ako to vlastne uchopiť, ako to pochopiť, ako vôbec preklenúť tú bariéru, hej, medzi tými generáciami. Takže venovala som sa tomu už počas obdobia, keď som bola v tej rodinnej firme. A teraz je to taká moja srdcová záležitosť práve vzdelávanie nástupcov v rodinných firmách. Dobrý deň, prajeme. Naším dnešným hosťom je Monia Prole, poradca v oblasti podnikania, mentor a mentorský coach. Vítaj, Monia. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ako sa ti darí po rokoch, čo sme sa nevideli? Ty si prešla takými aj zásadnejšími zmenami pracovnými? Áno, dá sa to tak povedať. Tak v podstate myslím na vás veľmi často, lebo vedujem sa teda poradenstvu v oblasti podnikania, čiže pôsobím ako poradca a mentor, ale ten coaching naozaj veľmi veľa využívam v tej mojej práci. Takže myslím na vás, dievčatá, veľmi, veľmi často, aj keď sme sa teda dlho nevideli. Hej, a komu ty radíš? Že čo sú to za ľudia, firmy, alebo... Sú to hlavne teda malí strední podnikatelia. Dá sa to rozdeliť možno do nejakých 2-3 kategórií. Jednak sú to teda začínajúci podnikatelia, ktorí chcú rozbehnúť nejak svoje podnikanie, čiže ako si pripraviť nejaký podnikateľský plán. Alebo sú to teda podnikatelia, ktorí už majú rozbehnuté nejak to svoje podnikanie a niekde sa zaciklili, nedarí sa im posúvať to ich podnikanie ďalej, tak tu je vlastne to, že vlastne čomu sa venujem ja, tak radím. Ja hovorím, že ja vlastne môjim poslaním je meniť podnikateľov na úspešných podnikateľov. Lebo máme veľmi veľa podnikateľov a dobrých odborníkov, ako v tej ich oblasti, ale často im chýbajú práve tie manažerské zručnosti, ako to podnikanie celé uchopiť tak, aby sa posúvalo dopredu. A vlastne tomuto som sa aj ja začala venovať vzhľadom na to, že vlastne v tom podnikaní mám nejaké skúsenosti a myslím si, že najmä v dnešnej dobe, kde sa proste ten svet celkom, aj svet toho biznisu podnikania mení tak dynamicky a rýchlo,
že vzdelávanie je jednou z fóriem, ktoré dokáže pomôcť takýmto podnikateľom. Čiže venujem sa aj poradenstvu, aj vzdelávaniu podnikateľov. A že vlastne ty sa venuješ hlavne takým ľuďom, ktorí sú ako experti, potom usúdili, že ja ako expert sa už môžem živiť sám, založím si vlastnú firmu a založia si a potom nevedia, čo s tými ľuďmi, ktorých tam majú. Presne tak. Toto je jedna skupina klientov veľmi častých, kde presne nejaký odborník je v niečom veľmi dobrý a rozhodne sa podnikať, ale presne akože tu už sa vzdialuje od tej odbornosti. Presne tam prichádzajú fakte manažerské alebo celá škála manažerských zručností, ako proste plánovať, ako tvoriť nejakú stratégiu, ako vyberať si ľudí do tímu, ako viesť, ako motivovať ľudí. Čiže áno, to býva častý taký kameň úrazu a potom ešte taký kameň úrazu, že nie všetko, aby robili sami alebo dostanú sa vlastne do tej vlastnej pasce, že všetko robia sami. Sú aj keď ja to viem, tak ako musím to ja urobiť, lebo oni to nevedia tak dobre ako ja. No presne, ako to sú také tie úskalia toho podnikania, že človek, keď sa pustí na začiatku do podnikania sám, tak väčšinou nemajú veľa tých finančných prostriedkov, že si teraz zaplatia celý tým ľudí, robia na začiatku všetko sami, hej, aj od nejakého obchodu, často robia sami aj marketing, aj proste dodávajú nejaké produkty, služby, ale presne keď sa to podnikanie rozbehne, tak je proste jedna fáza, kedy treba začať delegovať. A tu je taký kameň úrazu, že to nevedia pustiť zo svojich rúk práve, lebo sú presvedčení, že to nevie nikto urobiť lepšie, ako to urobím ja. A takisto vyhodnocujú, že kým ja to niekoho naučím, tak rýchlejšie si to urobím sám. Čo je v podstate pravda. Ale ak sa chce podnikateľ, že naozaj, že z dlhodobého hľadiska posúvať ďalej, tak proste je moment, kedy proste musí začať delegovať. A chodia k tebe aj takí podnikatelia, ktorí stále sú tak nejak ako vo veľmi nízkych číslach a stále sa im nedarí niečo rozbehnúť? Záleží, že čo sú nízke čísla. Hej. Pre niekoho je postačujúce aj nejaký nižší obrat, ale má veľkú ziskovosť alebo veľa mu zostáva, ale sú často aj firmy, ktoré robia veľké, pekné obraty, ale nezostáva im v podstate nič, majú nízky zisk, takže aj tu je potom otázka, že v akej fáze sa ten podnikateľ alebo to podnikanie nachádza. Pri menších podnikateľoch, tak práve často je to napríklad začať delegovať, začať si prizývať do týmu nejakých spolupracovníkov, či interných alebo externých. A u tých väčších firiem to je akoby taký z môjho pohľadu, že stupienok vyššie, že už síce mám nejaký tím, nejakým spôsobom fungujeme, produkujeme, ale tu je veľmi často kameň úrazu nastavenie nejakých systémov, hej, či už nejakých procesov alebo nejaké projektové riadenie, čiže ako uchopiť nejaký systém toho riadenia, aby všetko fungovalo. Tak, najmä, kde sa to tak láme z toho počtu, že ešte to držím všetko v hlave na taký počet, že už potrebujeme mať nejakú štruktúru, v ktorej sa to bude posúvať, pretože už si nikto nepamätá. Áno, a keď si často podnikatelia, keď si začnú už prizývať nejakých spolupracovníkov, tak podnikatelia, alebo teda my všetci, samozrejme, že očakávame, že tak ako rozmýšľam ja, tak budú rozmýšľať aj všetci. Čiže keď povedia, keď sa ich pýtam na nejaké veci, že veď to je samozrejme, však to musí vedieť každý, čo nie je pravda. To je prvá vec. Čiže už nejaké prideľovanie úloh si pýta nejaký systém. Hej? Kým je malý počet v tíme, tak ešte vieme to ako tak držať v hlave, že čo som komu povedala, akú som úlohu pridelil a ustriehnem, hej, že či je tá úloha urobená, ale ako náhle je ten tým väčší, čím sa zväčšuje počet zákazníkov, zákaziek, tak už je tej práce oveľa viac a ťažko to vieme ustriehnúť. A keď nemáme nejaký systém na to proste riadenie tej firmy, tak tam zase prichádza
práve k tým chybám, že niečo nebolo spravené, niečo nebolo urobené tak, ako som si to ja predstavil, hej, takže už potom aj v jednom momente je dôležité nastavovať systémy. A ty vlastne disponuješ takou špeciálnou zručnosťou, že bola si vo vedení rodinnej firmy veľkej. Áno. Ako ti toto pomáha pri tej tvojej poradenskej praxi? Tak čo sa týka rodinnej firmy, tým, že vlastne ja som celý život pracovala v rodinnej firme. Už od dieťaťa, dá sa povedať. Áno, od malička. Ja som veľmi veľa vecí som riešila ja osobne sama. Hej, že bola som hodená do mnohých situácií. Naša rodinná firma sa zaoberá vlastne zábavným priemyslom, čo je dosť taký tvrdý, mužský, náročný biznis. Veľmi veľa vecí som nevedela, že čo mám urobiť, ako to mám urobiť. Otec vlastne bol, jak by som povedala, že veľmi pracovne vyťažený, nemal čas sa mi nejak extra venovať a tiež vychádzal z toho, že to je jasné, však akože to musíš zvládnuť, musíš to vedieť. Však si to odkúkala, nie? Áno. Čiže veľmi veľa som sa ja sama učila. A potom vlastne aj do toho rodinného podniku prišli presne také tie otázky, že už som mala nejaké skúsenosti. Ja pracovala som s manželom, teda manžel ešte stále pracuje v tejto rodinnej firme. Už som začala mať nejaký svoj pohľad, ako by sa mali veci riadiť, riešiť a tým pádom, že som chcela presadiť aj ja nejaké svoje. Samozrejme, brala som tú firmu ako našu vlastnú, čiže brala som to tak aj, že ja mám nejaké, povedzme, že rozhodovacie právo, alebo mám právo vyjadriť nejaký ten svoj názor. A často som sa stretávala s odmietnutím. Hej, lebo ak niečo fungovalo 20-30 rokov takto a sme tu, kde sme, tak to musí fungovať aj naďalej rovnako, alebo teda, že sa nebudú diať nejaké zmeny. A toto boli také otázky v tom rodinnom podniku, kde som ja riešila, že vlastne, že ako sa postupuje, že v čom sú iné tie rodinné podniky. Presne tie generačné rozdiely, kto vlastne môže byť nejaký nástupca, lebo ja mám aj dvoch súrodencov, aké predispozície by mal mať ten nástupca. A to bola téma, ktorú som ja veľmi ťažko vyhľadávala. Nejaké informácie vzhľadom na to, že na Slovensku ešte vlastne 10-15 rokov dozadu nebola téma generačnej výmeny taká aktuálna, čiže ja som tak ťažšie vyhľadávala tie informácie a pochopila som, že to je naozaj jedna samostatná veda v rámci biznisu, lebo okrem biznisu sa tam naozaj rieši aj veľmi veľa vecí. Vstupuje strašne veľa emócií. Strašne veľa emócií do toho vstupuje a ako to vlastne uchopiť, ako to pochopiť, ako vôbec preklenúť tú bariéru, hej, medzi tými generáciami. Takže venovala som sa tomu už počas obdobia, keď som bola v tej rodinnej firme. A teraz je to taká moja srdcová záležitosť práve vzdelávanie nástupcov v rodinných firmách. A že to je teraz také, ako, že čoraz viacej nástupcov bude. Áno, povedala, teraz je vlastne na Slovensku tá generačná výmena tých firiem, ktoré povznikali po revolúcii a teraz ako už... Presne tak. A z tej svojej skúsenosti vychádzam aj vlastne, keď riešim alebo konzultujem tie rodinné podniky, tak presne ako okrem tých takých rodinných vecí, že je jasná hierarchická štruktúra, tak presne často aj tie deti sú, lebo tá firma už funguje 20 alebo 30 rokov, tie deti sú skôr vedené, že v tom ich obore, aby boli presne tí odborníci, tí špecialisti a majú nedostatok manažérskych zručností a to je zase to, že na čo sa zameriavam ja, keď hovorím, že príprava a vzdelávanie nástupcov rodinných firiem, tak ja sa hlavne fokusujem na tie manažérske zručnosti. Že vlastne ty si tým prešla sama od dieťaťa, takže vieš, že
lebo mnohí ľudia si myslia, tak rodičia vybudovali úspešný biznis, tak však si to dostala na tanieri. Tak môžeš byť rada a vďačná. Ale to, že vlastne ty tam potrebuješ nejaké inovácie, pretože život je zmena a nejaký progres treba vytvoriť a inovácie všelijaké zaviesť a presadiť to pri autoritách, to vôbec nie je jednoduchá vec, ktorá do toho vstupuje. Jedno slovíčko si použila, autorita. To je veľmi častý jav práve v tých rodinných firmách. Keď si zoberieme tie prvé generácie, ktoré práve po tej revolúcii vybudovali tie rodinné firmy, Oni mali tú nevýhodu, že oni si dosť tak ťažko aj vyhľadávali informácie, ale vôbec rozbiehali to podnikanie. My, alebo teda tie mladšie generácie, oni majú už dnes prístup naozaj k akýmkoľvek informáciám. Hej, to je presne aj ten môj prípad, čo hovorím, že ja som veľmi ťažko vyhľadávala, že ako vôbec riešiť nejakú situáciu v rodine, v tej firme. No a tiež tie prvé generácie stále ostali v tom, že keď niečo fungovalo tie dlhé roky, tak dobre a sme tu, kde sme, že vlastne existuje náš podnik. Že je vidno, že nám to fungovalo, áno, tak to nepokazte. Tak proste nechceme nič meniť. Nechceme nič meniť a veľmi často sú to vlastne takí tie dominantní ľudia alebo autority. Áno, však ty si založili tie firmy, ktorí už nevydržali v tých podriadených pozíciách inde, tak majú svoju. Ťažko ako keby púšťajú to žezlo zo svojich rúk. Ale zase, že čo na druhej strane ja vnímam, tie mladšie generácie, oni najčastejšie chcú investovať do marketingu a vysvetľujú, aké dôležité je budovanie brandu, čo vlastne tie staršie generácie absolútne nevedia pochopiť alebo nevedia prijať. Že škoda peňazí. Presne. A oni to vtedy ani nepotrebovali, takže oni aj majú tú empirickú skúsenosť, že vtedy to nebolo až také dôležité. A presne pre nich to predstavuje čistý výdavok. Lebo oni ostali uviaznutí v tej ilúzii, ktorú si vytvorili na začiatku podnikania. Že stačí mať dobrý produkt. Áno, a prestali byť prítomní v tom, že doba sa zmenila zrazu a pozrieť sa, že ako je to teraz. To je presne ťažké. Tak. A čo však ako ja učím tých nástupcov, my už nejaké spôsoby myslenia nezmeníme. U tých rodičov, u tých majiteľov spoločnosti, ale ja vždy učím aj tých nástupcov, že aj budovanie brandu, aj marketing je nevyhnutný, ale musí to byť vždy vykázané cez nejaké čísla. Lebo proste peniaze vyjadrené proste v číslach a na účte, to je to, čo vlastne živí tú našu spoločnosť. Aby to bola investícia a nevýdavok. Presne, aby sa vždy na to pozerali tak, že koľko ja musím investovať, aká je nejaká návratnosť, kedy by sa mi to malo, v akej forme vrátiť, že to nie je len o budovaní brandu, o nejakej rozpoznateľnosti značky, ale ako to proste pretaviť do toho obchodu, lebo to je aj podľa mňa aj na základe skúsenosti jediná vec, na ktorú počúvajú tie staršie generácie. Musím to proste dávať, ten finančný, biznisový zmysel a potom sú ochotní ako keby aj prijať nejakú zmenu, nejaký návrh, ale musí to byť jasne v číslach vyčíslené. Ty vlastne tým nastupujúcim mladým podnikateľom v rodinných firmách ty dávaš aj, okrem teda toho poradenstva takého manažerského alebo takéhoto, aj nejaké také ako psychologické poradenstvo, že ako to zvládnuť, ako v tej, lebo keď nemôžeš z rodiny ujsť do firmy, alebo naopak, že odídeš z hroznej firmy do kľudnej rodiny, že jednoducho stále je všetko spolu, že to je ako veľmi náročné. A najmä keď sú tam nejaké, aj keď by len dočasné zádrhele alebo nejaké spory, že tým pomáhaš aj nejako, že ako čo so sebou? V podstate do istej miery áno. Tým hovorím, že ja som si mnohé veci prešla, mnohé veci som si uvedomila na tom svojom vlastnom príklade.
hlavne alebo kde začíname, lebo ťažko sa tie firmy, Slovensko je dosť konzervatívne, alebo teda ľudia na Slovensku sú dosť konzervatívni a veľmi ťažko si niekoho púšťajú. Hej? A hlavne, keď hovoríme o rodine, tu už sú nejaké súkromné veci, súkromné záležitosti. Čiže kde tak začíname sa zaoberať typológiou ľudí alebo osobností, či už aj rodičov, aj tých detí, aj nejakých vrcholových manažerov, kde im vysvetľujeme, že vlastne kto je aký typ. Môžem vychádzať aj zo svojho vlastného príkladu, kde môj otec proste vyslovene trval na tom a bol toho názoru, že ja musím zastupovať v rodinnom podniku pozíciu toho kontrolóra a strážcu financií. Čiže to je vyslovene taká analytická úloha, kontrolná, detailná práca s číslami. Kým ja vôbec nie som tento typ. Hej? Čiže... Akože on to chcel tebe zveriť. Áno. Aha, on trval, on trval na tom, že to je proste pozícia, ktorú musím zastupovať ja, lebo financie sú najdôležitejšie vo firme. S týmto ako súhlasím, že on ti vlastne chcel to najvzácnejšie zveriť. Áno, presne tak, len hovorím, že to je... Ani nie, že trval na to. Trval na to. Dvakrát to povedal. Áno, presne tak. A tu sme sa napríklad nezhodli a dokonca ma aj vyhodil za to, že som s tým nesúhlasila. To je veľmi detailná, akoby musí človek byť taký detailista, musí mať rád čísla a rád pracovať s číslami. Hej. Ja nie som tento typ, my tomu hovoríme, že to je taký analytický typ detailista. A ty si sa vzoprela. Áno, ja som sa zotrela. A celému systému. Áno, dokonca bola jedna taká, teraz je to už zábavná historka, presne, že kde proste som povedala, že toto je úloha, ktorú ja nebudem robiť, lebo nechcem toto robiť. Tak dostala som okamžitú výpoveď, chvíľkovú, ale... Potom si sa vrátila? Áno, potom som sa za pár dní vrátila na svoju starú pozíciu, ale dlho to môj otec napríklad nevedel akceptovať. Presne, hej, že on mi chcel zveriť to najvzácnejšie a najdôležitejšie, ale to nie je, uvedomujem si, aké veľmi dôležité sú čísla. Ja aj teraz vlastne, keď učím tých ľudí, pracujeme strašne veľa s číslami, ale ja som typ človeka, ktorý je komunikatívny, spoločenský, zameraný na cieľ. Ja potrebujem vyslovene dosahovať ciele. Kontrola čísiel nie je o dosahovaní cieľa. Aspoň som si to tak ja nikdy nepreformulovala, že z toho urobím nejaký cieľ, ktorý ma bude naplňať, alebo vyhľadávanie chýb nie je pre mňa dosahovanie. Ja som budovateľ. Hej? Čiže pre mňa to bolo naozaj... Nebola to práca pre mňa. A toto je napríklad aj, kde v tých firmách začíname, že si ujasníme takúto typológiu a presne si povieme, že prečo niekto reaguje na rovnakú vec takto, niekto úplne ináč, ako to vnímajú, prečo niekto vždy povie najprv, že ako to nebude fungovať, hej, že sú takí ľudia, ktorí prídu s nadšením nejaký nápad, lebo oni sú takí vizionári, ale je tam niekto, kto povie, že no ale to nebude fungovať. Hej, že to sú tie také typológie ľudí. A tuto to býva veľmi zábavné a tu sa keby tak otvorí alebo roztopia tie ľady, kde povedia, že Ježiš presne takto. Áno, to je môj otec a toto mi robí. Presne toto mi robí. Hej, a vysvetľujeme, že prečo je to tak, aby to pochopili a ako komunikovať s jednotlivými typmi ľudí. Že čo je pre koho dôležité. Hej, že pre niekoho sú naozaj dôležité tie detaily a niekto napríklad detaily vôbec nechce riešiť. Niekto chce riešiť, ako to vyzerá, hej, čo mu to prinese. Takže to sú také, že kde začíname a potom... Takže vlastne potom rozmýšľate, že ako ľudí posunúť viacej k ich talentom? V podstate áno. Hej, že rozprávame že on bude veľmi dobrý kontrolór, ale bude zlý líder. Že kto je v čom dobrý. Napríklad takého človeka, ktorý je detailista, analytický typ, nútiť do obchodu je veľmi náročné. Oni sa často aj do toho obchodu napríklad pustia, ale ten obchod robia tak, že klienta zabijú detailami, štatistikami. Hej, a nie je každý na to. Čiže
že presne, že vnímať, že kto je asi, aký typ, ako, ale to je ináč aplikovateľné aj na všetkých zamestnancov, nie len v rodine. A tá firma, ktorej si teda bola súčasťou rodinná, ona teda bola vo viacerých krajinách. Áno. A čo bol ten impuls, keď si povedala, a teraz idem vytvoriť svoju firmu? My máme vlastne, to je veľký holding, ktorý máme teda vo viacerých krajinách. Máme vlastný vývoj, vlastnú výrobu a prevádzkovanie hazardných hier. Ja som s manželom mala na starosti prevádzkovanie hazardných hier na Slovensku. A vlastne v roku 2018 nás kúpila konkurencia. Čiže tú časť, ktorú sme mali aj ja a manžel na starosti. A v podstate ja som mala možnosť sa len presunúť buď do nejakej inej krajiny. Napríklad manžel sa len začal venovať Čechám. A ja som si vtedy povedala, že ja si dám chvíľu pauzu. Jednak, že ja mám 2 malé deti a nemala som ani jeden deň materskej dovolenky. V rodinnom podniku neexistuje pracovná doba, dovolenka, hej, či potrebujem si oddychnúť alebo nie. Čiže to bolo také, by som povedala, že aj náročné obdobie pre mňa. A uvedomovala som si, že nie je to tak, ako by som ja chcela. A samozrejme v mnohých rodinných podnikoch sa nepýta, že čo by si ty chcel, ako by si to ty chcel, ale otázka je, že aký je príkaz. Takže keď proste prišiel ten predaj, tak som povedala, že ja si proste potrebujem chvíľu zobrať nejaký odstup a aj venovať sa samozrejme deťom. Deti boli malé. A ja nie som typ človeka, ktorý nič nerobí, takže hneď prvé, čo som si, že niekde sa budem vzdelávať a vtedy som sa vlastne aj dostala k vám. Čiže vy ste boli moja taká prvá cesta a ten coaching bol taký, že ja som nerozumela vôbec. Hej. A ja som sa fakt po tej miestnosti pozerala, že či naozaj nerozumiem tomu iba ja. Že vlastne, moja otázka bola, že aký je tu vlastne cieľ. Hej. Aký je cieľ, aký je postup, kde sme. Čiže ja som vtedy aj ak si pamätáte, že ja som povedala, že ja neviem, či som tu vôbec správne, že čo sa tu deje. A pamätám si, že ty si sa ma vtedy pýtala, že ty si doteraz bola na manažerskej pozícii však a hovorím, že hej, že tak to je v pohode. že len to vydrž. A postupne, keď sme mali vlastne výcvik, cvičili sme si rôzne tie techniky v skupinkách a veľmi často práve v tých technikách samozrejme, že som rozpoznala nejaké moje presvedčenia, nejaké moje bloky, ale často práve vyskakoval nejakým spôsobom spozadia otec. Hej, že to bolo jedno, akú techniku sme riešili. A vtedy som sa tak strašne uvedomila, že ako nás vlastne rodičia formujú, že ako si aj sami vytvárame nejaké presvedčenia, nejakú cestu, hej, že na základe nejakých očakávaní od rodičov a to bol taký moment, kedy som si ja veľmi veľa vecí práve vďaka výcviku poupratala vnútorne. A potom som sa vlastne aj rozhodla dať sa na takú svoju dráhu podniku. Ja som ešte stále v organizačnej štruktúre v dozornej rade v rodinnom podniku. Aj vlastne tým, že manžel tam pracuje, stále som zapojená, ale nie som priamo vo firme ako riadiaci nejaký pracovník. Veľmi často, keď sa pýtam, že prečo sa niekto rozhodol, práve takých odborníkov, že prečo sa niekto rozhodol vôbec pustiť sa do podnikania, že chcel som viac slobody. A hovorím, že ale podnikanie nie je o slobode. Hej. Možno nemáte šéfa, ale tam prichádza obrovská zodpovednosť. Hej, obrovská zodpovednosť za seba, samozrejme, že za rodinu, ak to živí rodinu, za ďalšie rodiny, keď máme zamestnancov. Čiže tam je veľmi také mylné si myslieť, že slobodu nejakú dosiahnem, ale áno, voľnosť v tom nejakom možno rozhodovaní, že viac sa rozhodujem ja sama. Ale zase, aj keď príde nejaký problém, musím si zobrať tú zodpovednosť, že za to rozhodnutie, aké som urobila, aj za chyby, hej, ktoré človek spraví. Napríklad, keď riešim
takýchto menších podnikateľov, tak presne sa pýtam vlastne na to, že prečo sa vôbec pustili do toho podnikania, lebo čo oni urobia, ako síce už nemajú šéfa, ale oni si vo svojej firme vytvoria pre seba pracovné miesto. Hej, a to je také, keď si povedia, že mne málo stačí, ale stačilo by potom možno aj chodiť do tej práce, hej, a keď skončí pracovná doba, tak mám pokoj, ale takto riešim všetko. Hej. Čiže tam si treba aj uvedomiť, že čo vlastne chcem ja od toho podnikania, čo mi to má priniesť. A presne, hej, že kedy je ten moment, kedy ja to považujem za tú nejakú slobodu, lebo zase, ak sme podnikateľ, malý podnikateľ, tak proste ja, ak tento mesiac si nezarobím, tak mi nepípne výplata na účet. Takže oni sú stále potom aj nútení hľadať nejaké proste príležitosti a pracovať viac a to je taký mindset, ktorý sa ja snažím aj nastaviť, že OK, ale ak chceš byť podnikateľ, tak poďme sa pozrieť na tie čísla, čo chceš dosiahnuť, čo musíš urobiť preto, aby si to dosiahol a kedy si povieš, že je to OK. Že vlastne tá stratégia musí byť daná, musí k tomu byť disciplína, nejako sa to odmaká a udržiava, lebo inak vlastne aj veľké veci splasnú, pokiaľ toto tam nie je na konci. A možno na konci ten človek je slobodný a má pod sebou ansábel ľudí, ktorý je veľmi dobre skoordinovaný, ale tú prácu potrebuje vykonať, aby sa teda dostal do fázy, že fakt nemusím robiť nič a mám fungujúci organizmus pod sebou. Ak sa tam niekto dostane. Áno, že a to je veľa driny, ktorej ktokoľvek nie je ochotný vykonať. Ty hovoríš, že ak sa tam niekto vôbec niekedy dostane, ľudia, ktorí vybudujú úspešné podnikania, to nie sú ľudia, ktorí chcú oddychovať. Presne, taký Elon Musk, alebo oni môžu byť na vrchole, ale im sa nechce. Práve preto ich to doviedlo na ten vrchol, lebo veľmi veľa makali a mali dobré stratégie a vždy mysleli dopredu. Presne tak. A aj teraz tam myslia, keď sú už hora, nemusia. Áno. Stále sú tam. A ja presne toto aj vysvetľujem podnikateľom, že majiteľ podniku je podľa môjho názoru by mal byť tá osoba, ktorá neustále rozmýšľa nad tým, ako tú firmu posúvať vpred. Hej, že čo vymyslieť ďalšie, akú stratégiu, aby tá firma neustále rástla a presne tú takú operatívu, tie také bežné veci by mali delegovať na svojich zamestnancov, kolegov alebo nejakých externých spolupracovníkov. Čiže OK, mať pod sebou tým, ktorý pre mňa robí, generujem nejaký zisk, ale ja ako majiteľ podniku, ktorý nevie nič nerobiť, aby som neriešil operatívu, ale presne, aby som riešil také tie strategické veci, ako firmu posúvať ďalej. A ako tebe slúži coaching ako v tejto práci? No veľmi veľa. Veľmi veľa. Ja musím povedať, že ja vyslovene, že nevyjadrujem sa alebo nepovažujem sa za kouča alebo niekto, že čisto len coaching. Lebo jednak, že ja som proste fokusovaná na biznis, to je vec, ktorá mňa baví a mňa naplňa. A tí podnikatelia, keď už sa obrátia na nejakého poradcu, to je už často veľmi taká, že bude nejaká tam kríza alebo nejaké kritické obdobie. A oni potrebujú ako keby rýchlu odpoveď, hej, že čo treba robiť, ako to nastaviť. Čiže ja som poradca a mentor, ale neidem na to tak, že dobre, tak ja by som urobila toto, lebo mne zafungovalo toto. Ja vychádzam samozrejme hlavne veľa zo svojich skúseností, ale strašne veľa otvorených otázok kladiem a to je vlastne ten základ coachingu, že sa pýtam, OK, dobre, kde sme teraz? Čo môžeme urobiť preto, aby sme sa posunuli o jeden krok vpred, ako to uchopiť, aké zdroje potrebujeme, hej, že strašne veľa takých otvorených otázok, kde vlastne oni odpovedajú a to je vlastne, by som aj povedala, taký coaching. A ja vlastne mám aj taký vzdelávací program Akadémiu Ja versus podnikateľ pre podnikateľov. Ako sa to volá? Ja versus podnikateľ. Kde proste riešime samozrejme to podnikanie, ale aj ten taký osobnostný rozvoj. A ja tam vždy tak zdôrazňujem, že proste
coaching je veľmi, veľmi dôležitá zručnosť každého majiteľa, každého manažéra alebo vrcholového človeka, ktorý aj vedie nejakých tých ľudí. Ja strašne veľa uvedomujem napríklad mojich vlastných chýb, keď som ešte pred coachingom, že som tým ľuďom hovorila presne, hej, že inštrukcie, hej, že čo mám robiť, urob toto, toto a takto. Ale keby som možno viac v minulosti kládla tých otvorených otázok, lebo je to úplne iné, keď človek na to príde sám, hej, že povie si, že čo má urobiť, aký krok zvoliť, ako keď mu ho niekto nadefinuje. Lebo je tam úplne iná miera zodpovednosti. Keď ho niekto nadefinuje, tak je zodpovedný ten, kto to nadefinoval. Ale keď ja sama dám odpoveď, tak ja som zodpovedná za to. Čiže to aj na tej akadémii vlastne vysvetľujem, učím, že každý jeden manažér by mal aspoň nejaké základy coachingu ovládať a túto zručnosť by si mal každý ako osvojiť. Takže nie si coach, ale coachuješ. Áno. Ale vlastne aj väčšina manažérov, oni tiež nie sú nikdy čistí kouči, aj by to bolo nezmyselné, aby manažér iba koučoval, lebo však manažér má iné úlohy, ako rozvíjať svojich ľudí. Ja spamätám presne, že keď ste vy hovorili, že proste ako vyzerá štruktúra coachingu, aké má kroky, postupy, aký je rozdiel medzi coachom, mentorom, poradcom, tak sa toho akože držím. Hoci musím aj priznať, že často sa stretávam, že ľudia ako keby nevedia rozdiel medzi týmito pojmami, že im to vysvetľujem. Takže coaching veľmi, veľmi veľa využívam práve tej svojej práci. A keď nepracuješ, tak ako tráviš voľný čas, okrem spania? Ja som typ človeka, ktorý nevie, nechcem povedať, že oddychovať, ale neviem nič nerobiť. Čiže aj ten voľný čas je vždy zameraný na niečo, hej, na nejakú aktivitu. Keď príde víkend, tak ja vždy, ako u mňa sa už doma smejú, že aký máme plán. Ja som strašne veľký fanúšik plánovania. Aký máme plán, a to akože už moji sa v rodine tak prevrátia, že musíme mať nejaký plán. Hovorím, že ja musím mať plán. A ja som taká. Že ja presne musím vedieť, že aký je proste plán a čo budeme robiť. Čiže mám rada naplnený deň. Hej, takže buď či už nejaká prechádzka, alebo niekam ísť s deťmi, s manželom, či už aj nejaký šport. Takže tak rôznorodne. A aký šport? Ja v podstate robím všeličo. Nie som športovec vrcholový, ale či už nejaká turistika, bicyklovanie, plávanie milujem v lete. Takže to sú také moje športy, ktoré ja mám rada. A kebyže máš tak poslať sama sebe odkaz, keď si mala takých... Kedy vlastne to bolo také pre teba najťažšie v tom rodinnom podnikaní, keď si mala 15, 20? Najťažšie to bolo asi tak okolo tej 30-ky, keď prišli vlastne deti. Ak som spomínala tým, že ja som nemala ani jeden deň rodinnej dovolenky a ešte pol hodinu pred pôrodom som posielala e-mail v nemocničnej izbe. To bolo asi také najťažšie obdobie, lebo dve malé deti, chalani nemajú ani 2 roky medzi sebou, čiže menej ako 2 roky je rozdiel. Čiže sklbiť rodinu, deti, v podstate, hej, ja som aj v úlohe matky, manželky, manažérky. To bolo také dosť náročné pre mňa nájsť ten nejaký balans. A čo by si, keby si takú tajnú správu poslala do toho obdobia, že ako by znela? Aby som sa viac pýtala samej seba, že čo chcem ja. Čo chcem ja? A to aj bola jedna z takých, by som povedala, že kľúčových vecí, ktoré som si práve na tom coachingu počas výcviku tak ujasnila alebo pochopila, že vždy som sa pýtala, že čo chcú ostatní, hej, čo chce otec, čo sa odo mňa očakáva v rodine, v práci. Nikdy som sa nepýtala, že čo chcem ja.
A to by som si asi tak poslala takúto otázku pár rokov dozadu. No a keby teraz chcel niekto teba, tak kde ťa nájde? Tak ja nájdem ma určite na sociálnych sieťach. Pod menom Monia Prole. Monia Prole, áno. Facebook, LinkedIn, Instagram. A tvoje plány do budúcna máš? Nejaké vízie, projekty? Pýtaš. No, rečnícka otázka. Áno, mám. V podstate môj taký hlavný a nosný, by som povedala, produkt je práve tá akadémia Ja versus podnikateľ. Ak sa môžem teda pochváliť, že nám aj ten program akreditovali, čiže účastníci, ďakujem, účastníci po absolvovaní roku na našej akadémii získajú titul MBA, čo je teda pre nás taká veľká vec. Takže tá akadémia je pre mňa taký primárny projekt, ktorému sa venujem. No a od septembra vlastne aj spúšťame program práve pre nástupcov rodinných podnikov, ktorá sa volá, že Cesta nástupcu. Tiež je vlastne zameraná na vzdelávanie a je súčasťou tejto akadémie. A takže aj ty skončia z MBA? Áno. Áno, a ich program je akože celý čas sa riešia nejaké manažérske zručnosti, ako proste budovať podnikanie s tým, že vlastne pre tých nástupcov rodinných podnikov sú dva moduly, ktoré sú ešte vlastne zamerané trochu ináč práve na tie témy alebo otázky, ktoré sa riešia v rodinných firmách. Tak máš krásne 2 projekty pred sebou. Želáme im aj tebe veľa úspechov, nech sa vám darí. A užívaj si aj sama seba. Ďakujem krásne, ďakujem za pozvanie a za rozhovor. Ďakujem.